každom prípade Natália Petr Pačulta je ešte urobiť krátke rozhovory. Myslím si, že adekvátne sa zamerajte hlavne na to obutie Petra Pačulta. No, takže na Handakovi sedí v aute. Je tu chvíľočka, my sme už povedali niekoľko útržkových informácií o filme, ktorom si sa rozhodol hrať. Dan nemusí vystupovať? Nie, Dan v tých topách. No, vidím, že tebe to zobralo normálne kompletne dých. Povedzme si teda niečo bližšie, ako vznikla myšlienka natočiť tento film, lebo vieme, že ty si vlastne rally jazdec, takže mal si k tomu veľmi blízko, nakoľko je tento film aj reálny a nakoľko je to taká fikcia. Tak ten film v podstatě vychází z reálných situací, které se v rally odehrávají. Napadlo nás to tak, že se rally věnujeme. Rally je naše láska, takže proč nedělat film o rally? Příští film bude třeba z prostředí tajského boxu. Napríklad, aj ten robíš. Aj ten robíš, tajský box. No to taky. No tak ja budem tebe slušný, pohode. Ale To buď. pracoval si pod vedením svojej manželky. Aké to bolo? Skvělé. Ako počas celého zbytku života? Áno. Výborne. Dobre, predvedol si sa tam ako jazdec, takže uvidia tam diváci aj nejaké krízové situácie životné a krízové situácie s Atlantom. Uvidí tam, ten film je celá jedna velká krizová situace. Krásne, tak ste sa dozvedeli o filme Tacho, kde účinkuje Dan. To znamená, že rally je pre teba tá najväčšia láska, alebo chceš ešte niečo iné v živote dosiahnuť? No zkusil bych rally teď a pak třeba akrobatické lítání, ale uvidíme, jsem ještě mladý člověk. A ten thajský box v kombinaci s Muay Thai. Na to Muay Thai, Muay Thai. na to už jsem přece jenom trochu starší, ale stejně to miluji a dělám to. Dobre, a teraz sa vráťme k autoslajdu. Ako sa ti dnes ide? Máš na sebou jedno víťazstvo? Skvělé, největší problém je, že tohle je rally auto a vlastně nevidím. Takže když jsem se v první rozjížďce dostal za toho jezdce jednoho, tak vlastně jenom vidím pláto a musím ubírat, takže je to náročný kvůli vidění, že není vidět. Ale trať si sa už naučil. No je sice složitá, ale už si ji trošku pamatuju. Výborne, Dan Landa, priatelia, ktorý sa vám dnes ešte predvedie a vo filme Tacho ho môžete vidieť v hlavnej úlohe. Takže pozývame vás do kina, ale teraz sa predveď sa na autoslajde v Žarnovici. Tak a teraz, keď si sadol, môžem kľudne povedať, že čo chce vidieť, veď nikto mu nič neukazuje. Presne tak, takže Dan Landa sa naspäť nasúka za volant Mitsubishi, ktoré je určené skôr na rally, ako sme počuli, tak si ho nepoškoď. Treba povedať, že autíčko je zdieľané Semerádovcov. A zároveň si môžete vy ešte dnes v priebehu dňa určite sa dostať v blízkosti na Landu a určite mám nejaký plagátik a nejakú kartičku podpíše. Priatelia, Dan Landa o chvíľu odíde zo šartovej cieľovej rovinky, dá si ešte jedno kolečko a potom sa dostane mikrofónu náš hudobný host, ktorý nás zabaví pred vyvrcholením dnešného programu. No, Dan má otvorené, no už nemá otvorené okno, takže pozdravím divákov na západnej tribúne, na východnej tribúne. Priatelia, dovoľte, aby som teraz ešte dá jedno koleso, ešte nahodí divákov. No, a teraz keď sa na to pozeráš, Peter Pačult, ktorý je už pri mikrofóne, povedz svoje dojmy, keď sa na to pozeráš, aké to bolo? Dámy a páni, musím vám povedať, že Dan je veľký frajer a